Dobre, takže videobloky sa vám zapáčili, takže vyskúšame zase niečo nového. Toto je vrchol Rockefeller Center v strede Manhattanu, takže môžete vidieť asi, aký je tady to výhľad, takže pozrieme sa najprv na časť Central Parku, to vidíte za mnou, takže toto je oblasť, ktorá treba povedať, že na Slovensku podľa mňa developeri vyzabrali za 2-3 dní, no ale tu nám to nejako ostalo. Takže toto je v strede Manhattanu Central Park, no a musím povedať, že to fakt dobre vyzerá. Pôjdem sa tam pozrieť ešte, ako to vyzerá naozaj zblízka. No a prejdeme sa tu na tejto časti. Musím povedať, že nie je tu žiaden rad, takže dá sa to naozaj toto absolvovať. Teraz sa pozrieme na spodnú časť Manhattanu. To znamená, za mnou vidíte Empire State Building, ktorý je stále to asi najväčší, ale celkom tam vzadu, celkom vidíte Svetové obchodné centrum, kde aj bola tlačovka spoločnosti Acer. No a tak toto je spodný Manhattan, asi najlepšia adresa, ktorá môže byť v New Yorku. No a pôjdeme ďalej. Pozrieme sa, kde bývajú, povedzme, finančne menej šťastní ľudia. Takže pozrieme sa na New Jersey, ako to vyzerá. Tuto budem musieť prejsť pár schodov, takže ospravedlňte chvíľu, musím sa venovať tomu, aby som nespadol. Dostať sa sem nie je nejaký veľký problém. A je to lepšie podľa mňa ako prezentácia na Empire State Building, lebo človek tu viacej vidí ten Central Park a hlavne sú tu menšie rady. No tak za mnou, keď uvidíte, tak to je New Jersey. V tejto časti tam ďalej, za mnou New Jersey. No a väčšina ľudí, ktorí pracuje tu na Manhattane, dochádza napríklad z tejto časti, alebo celkom vzadu, za Central Parkom, je časť, ktorá sa nazýva Harlem. Ja som tam raz bol a už druhýkrát tam asi nepojdem. No, pozrieme sa na inú časť, to znamená Brooklynský most. Dúfam, že to uvidíme, takže ja sa skúsim otočiť. Hneď to bude. Fajn. Takže tu za mnou vidíte jednak časť Chryslerovho a mrakodrapu, ale potom vzadu je aj Brooklynský most a celkom vzadu je Brooklyn. Cez Brooklynský most sa ešte pôjdeme pozrieť, takže uvidíme, ako to naozaj vyzerá. Ešte uvidíme ten Chrysler Building, by som vám rád ukázal. Dobre, takže prejdeme sa tu. Musím povedať, že toto sme celkom hore na tejto budove, takže to je úplne najvyššie. Dokonca tu nie sú ani také tie sklenené obrany, ktoré sú všade. A troška tu fúka, tak dúfam, že niečo počujete. Takže pôjdeme sa pozrieť na to, čo hovorím. Tu vidno trocha viacej Chrysler Building, ktorý je tiež pomerne dosť známy v New Yorku. A možno, že troška lepšie vidíte Brooklyn. Je tu kopa turistov. Môžem vám to ukázať, jak to tu vyzerá. To znamená, máte k dispozícii takýto nejaký priestor a pohybujete sa tu ako len dlho chcete. Není problém sa tu držať celý deň. Dneska je také približné počasie, celkom príjemné, ale viditeľnosť, ako vidíte, je tá najlepšia, ako by mohla byť. No a pôjdeme sa ešte pozrieť tu, ako to vyzerá. Tu už sú sklá, ochranné sklá, takže ešte sem zájdeme. No a toto je asi tak najviacej, ako môžeme vidieť, Chrysler Building. Výborne, takže toto je prechádzka po Rockefeller Center, po veži Rockefellerovho centra. Dá sa sem dostať výťahom. Je ten výťah má otvorenú strechu, alebo teda priesvitnú strechu, a to vyzerá naozaj dosť dobre. A dúfam, že vám niečo spadlo ešte budem môcť ukázať. No a uvidíme sa pri ďalšej časti New Yorku. Musím povedať, dobrý zážitok, stálo to za to. Ahoj! Čaute! Ahoj. Čaute!